Sorry, môžeš. 3, 4. Čaute. Nie, počkaj ešte raz. Čaute. A ja som úplne čaute. Čaute. Moje. Čaute. 3, 4. Ešte raz. Čaute. Tu je. Aha, ešte raz. Čaute. Tu je Vandová Rizon. Čaute. Tu je Rizon. Čaute. Tu je Vandová Rizon. A vítame vás pri našom úplne totálne prvom videu, ktoré bude vlastne iba zoznamovacie. A teda by sme sa vám teda chceli zoznámiť, takže ja som Mandala a toto je Rizon. A vlastne, keďže to je úplne prvé video, tak už máme tých 130 followerov. To bude super. Odoberateľov Mandala. A vlastne máme to už preto, pretože natáčame na jednu aplikáciu, kde už nás teda celkom veľa ľudí pozná. Tá aplikácia sa volá Musical.ly. A vlastne tam sme dali taký live moment, že máme na YouTube svoj vlastný kanál. A vlastne stade máme teda celkom veľa tých followov. A chceli sme teda natáčať hlavne tie videá, ktoré by boli také challenge, zábavné a aby vás to hlavne bavilo. Takže keďže toto video bude úplne totálne krátke, tak je to iba také oznamovacie. A teda budeme sa to snažiť upraviť, budeme sa to snažiť upraviť. Ako aj my. Budeme sa to snažiť teda upraviť a teda dúfame, že vás bude naša tvorba baviť. A ak áno, tak by ste nás mohli podporiť lajkom, komentom. A ak nie, tak like. A vlastne v popisku budete mať všetky naše sociálne siete. Dobre, tak.